Ahoj, ja vás vítam u nového videa na channeli. Dneska to je prvé video a je to videotutoriál, ako si dať do Minecraftu mod Too Many Items. V popise videa bude stránka, na ktorej si môžete mod stiahnuť. Keď pôjdete trošku nižšie, tak tu máte No Too Many Items 1.4.2 mod for Minecraft 1.4.2. Ale ak máte menšiu verziu 1.3.2 alebo 1.2.5, tak si stiahnete tie. Ja mám 1.4.2, tak si stiahnem 1.4.2. A ja už ju tu mám. OK, tak sa teraz vrhneme na inštaláciu. Do menu Start si sem napíšete percento a percento a hore máte roaming. Tak kliknete na roaming a tu máte zložku .minecraft, tak kliknete na ňu, bin a tu dole máte súbor minecraft.jar, označíte si ho a tu hore máte otvoriť a tu takú šipku. Ďalšie možnosti a otvorite si to vo WinRAR alebo vo WinZipe. Toto si už môžete zavrieť. OK, minecraft.jar sa nám otvoril a hneď ako tu vidíte, veľkým je tu napísané meta.inf. To môžete zmazať, to nie je nepotrebná zložka. Chvíľu sa vám to bude kopírovať. OK. Už sa to skopírovalo, meta.inf je preč, takže si to presunieme takto. Otvoríme si Too Many Items. OK, ten si dáme sem. A vlastne teraz, keď už máme otvorený Too Many Items aj minecraft.jar, tak označíme si všetky zložky aj obrázok v zložke Too Many Items a premiestnime ich do minecraft.jar. Dobre. A Too Many Items je nainštalovaný. OK, teraz môžete zrušiť minecraft.jar aj Too Many Items. A ja dúfam, že sa vám video páčilo. Je to síce krátky videotutoriál, ale je pravdivý, tak si to môžete vyskúšať doma a budete mať Too Many Items. OK, ja sa s vami lúčim do ďalšieho videa. Ahojte.